Marec je aj mesiac knihy. Chodíte do knižnice? Nechodím do knižnice, ale som vášnivý čitateľ a objednávam knihy, takže máme plnú. A keď knižku prečítate, tak ju posielate do sveta ďalej, alebo si to doma zbierate? Ako kedy. Keď stretnem konkrétneho človeka a viem, že mu tá kniha sadne, tak posúvam. Čítate aj elektronické knihy, alebo len živé, hmotné? Čítam obyčajné knihy, papierové, ale v práci mám väčšinou, ako sa to povie, tie... Čítačky elektronické? No, ale také, že mi ho prerozpráva niekto. Audio. Audio knihy, presne. Super. Marec je aj mesiac knihy. Chodíte do knižnice, alebo chodievali ste niekedy? Vôbec nie, už vôbec. A nejako žiačik? Tedy ako žiak, hej, ale už teraz v podstate si to viete aj už na internete, takže ja už ani nie. Ani nemám na to čas chodiť do tej knižnice ja teraz. Čiže teraz, ak čítate, tak elektronické knihy, alebo v mobile, alebo cez tablet? Viac menej tak, ale málo času mám v podstate. Vyťažený som dosť, takže z práci a do prírody chodím väčšinou. Aký máte názor na to, teda keď už aj vy nemáte toľko času čítať, ale trebárs na antikvariáty alebo na to, že sa knižky posúvajú ešte v kolobehu? Tak je to dobré v podstate, že je to, no, ako by som to bol povedal. Využité. No, tak. Chodíte do knižnice? Áno, veľmi často. Oh, hej, ale viac menej si asi skôr knihy kupujem. V knižnici som dlho nebola. Priznávam. A kupuješ si knihy nové, alebo už aj prečítané? Fú, akože dosť často nové, ale akože nemám problém si kúpiť aj prečítanú, keď niekto tú knihu že vráti, keďže vlastne niektorí nenehávajú si knihy doma, ale rozhodnú sa ich dať niekomu ďalšiemu, nech sa môžu s ním podeliť o príbeh. A keď ty prečítaš knihu, čítaš ju niekoľkokrát, alebo je to, závisí to od konkrétnej knižky? Asi závisí to od toho príbehu, lebo koľko razy sú knihy, ktoré som schopná prečítať si po nejakom čase znova a vrátiť sa do toho deja, a potom knihy, ktoré by som že nečítala už možno druhýkrát a som rada, že som ich vrátila naspäť do knižnice. Ty čítaš knižky dookola, alebo ani nie? Hej, veľmi veľakrát čítam knihy, mám knihy, ktoré som prečítala aj viac ako 5 krát, takže určite áno. Čo mňa to veľmi zaujíma, aká to je knižka, čo si takto často čítala? Tak, asi kniha, ktorú som prečítala úplne najviac krát, bola ešte detská kniha, ktorú som čítala asi ako medzi prvými, keď som sa naučila čítať, a to bola Matilda od Roalda Dahla. Tu som prečítala veľmi veľa krát a stále sa k nej veľmi rada vraciam. Ale napríklad mám veľmi rada anglickú literatúru a veľmi veľa krát som prečítala aj Pichu a predsudok, Janu Eyrovú, Burlivé vyšiny a podobne. A keď máš nejakú novú knižku, si kúpiš a rozhodneš sa, že teda asi to nebola tvoja šálka kávy, už si niekedy napríklad knihu predala aj ďalej? Áno, akože keď mám nejakú knihu, ktorá ma možno úplne nezaujala tak, ako som si myslela, tak sa buď spýtam okolia, či by ich to nezaujímalo, keďže mám ja v okolí veľmi veľa ľudí, ktorí čítajú, ale väčšinou teda aj posuniem knihu ďalej alebo predám. A využívate, dievčatá, napríklad aj antikvariáty na kúpu kníh? Veľmi veľa, akože ja mám veľmi veľa knížek z antikvariátu u nás lokálneho, takže áno. A ty? Fú, neviem, asi som ešte nejaký extra nenavštívila a nenašla u nás v okolí. Takže neviem, ale možno určite akože vyskúšam sa tam pozrieť, podľa mňa tam bude fakt, že akože také klasiky tam určite človek nájde. Ako sú podľa vás vybavené knižnice, do ktorých chodíte? Chýba vám tam niečo, alebo je to dostatočné? Tak v našej mestskej knižnici podľa mňa je to akože veľmi dobre vybavená knižnica, keďže je to v meste, takže sa tam asi snažia mať čo najviac tých titulov. Ale tak napríklad na dedinách, u nás na dedine, tak chýba tam veľa tých titulov, že podľa mňa dalo by sa tam určite doplniť aj celkovo nejaké žánre, ktoré možno ľudia už teraz tak nečítajú, či už tam nejaké staršie tituly, alebo celkovo knižky, ktoré možno už teraz mladých ľudí až tak nezaujímu, takže určite by sa zišlo doplniť a možno sa aj urobiť nejaký prieskum, že čo by ľudí bavilo. A z akého si mesta? Žilina. A keď ideš do knižnice, treba zhľadaš nejakú, či už literatúru na študovanie, alebo nejakú beletriu, nájdeš tam to, čo hľadáš, alebo často sa stáva, že nie? Fú, podľa mňa dosť často, že nenájdem úplne to, čo hľadám, ale tak idem ďalej hľadať, alebo potom internet to rieši. Alebo si vyberieš aj niečo iné, nejakú alternatívu, čo ti tam padne do oka?
No jasné, akože človek vždy nájde akože aj niečo iné a zaujíma ho to možno viac ako to, čo hľadal pôvodne. Marec je aj mesiac knihy. Chodíte do knižnice alebo chodievali ste? Nie, málo teraz chodievam do knižnice. Chodieval som ako žiak základnej školy veľmi, veľmi často. Požičiavali sme knihy, lebo v tej dobe skutočne tam my sme ešte ani televízor nemali proste a my sme hodne, hodne čítali. Žiaľ, našim mladým ľuďom to čítanie svetovej, slovenskej literatúry veľmi, veľmi chýba. Naša mládež proste je všetko cez mobil, cez internet. Ale zobrať si knižku, otvoriť ju a prečítať si krásne diela svetovej, hlavne svetovej literatúry, veľmi doporučujem. Oni sa dajú čítať aj cez mobil. Myslíte si, že to je praktickejšie cez ten mobil? Alebo z tej knihy je to úplne ono potom? Podľa môjho názoru je to oblasť ľudskej kultúry, ako sa na to pozerá. Či to budem čítať cez mobil, alebo či si zoberiem do ruky tú vzácnu knihu. Vzácnu knihu. A tu si prečítam. Je to vec proste každého človeka. A je to vec takej tej čitateľskej kultúry. Ako zvyknete čítať knihu, alebo možno zvykli ste? Prečítate ju raz, alebo sa zvyknete k nejakým knihám aj vracať? Zvykom môjim je, keď čítam niektoré také, hlavne úplne staršie diela pre mládež z tých 70. rokov minulého storočia, tak si vždycky popozerám najprv obrázky. Potom prebehnem celú knižku tak šikovne po tých jednotlivých stránkach a potom ju čítam podrobne. A potom, keď už máte prečítanú, čo s ňou spravíte? Odložím do sekretáru tam, kde mám tieto knižky a niekedy, keď dočítam túto knihu, tak si spomeniem na svoju mladosť. A posúvate niekedy knižky aj ďalej, že už ste ju prečítali, nepotrebujete ju, ale treba zase posuniete niekomu inému? Skúšal som to niekomu proste požičať, ale u mladých ľudí som sa nestretol s týmto záujmom. Nie. Nie. A už je to taká, by som povedal, taká súkromná vec, čo sa týka proste četby kvalitnej, svetovej a slovenskej, hlavne slovenskej literatúry. Takže ani trebárs do antikvariátu, kde by si to mohol potom niekto iný kúpiť, aby tie knižky stále boli v kolobehu, to nerobili ste? Nie, to nerobím, pretože ich mám ako vzácnu pamiatku. Čiže ako dedičstvo pre ďalšie generácie? Áno, áno, pretože otec mi tam celú svoju knižnicu, keď sa pominul, tak som si ju zobral k sebe domovu.